Solana nie je len o meme coinoch. Nezmysly sa skončili. Budujú štruktúru, ktorá bude mať obrovský dopad na reálny svet. S vylepšeniami, ktoré si iné kryptomeny ani nevedia predstaviť, inštitúcie hromadia obrovské pozície. V tomto cykle som so Solanou zarobil. Pridajte sa na Telegram, odkaz máte v popise. Ale dnes vám ukážem, ako to môžete urobiť aj vy. Nie je to také ťažké, len pozorne počúvajte, čo vám poviem. Nálada okolo Solany je rozdelená. Na prvý pohľad sa humbug ochladil, chain aktivita klesla a konkurenti ako Binance Smart Chain a Base sa dostávajú do malého obchodu. Vyzerá to, že Solana dosiahla vrchol, ale pod povrchom sú fundamenty silnejšie ako kedykoľvek predtým. TVL zrastlo o 26%, stablecoiny sa strojnásobili a tým bude podporu pre Alpenglow, Firedancer, Zika a Meu. V podstate základnú vrstvu s miliónom TPS, super rýchlu a škalovateľnú. Aktivita používateľov sa dočasne spomalila, ale reťazec sa pod kapotou rozbieha. Dnes si toto všetko rozoberieme. Technológie, ekosystém, toky rizikového kapitálu, rizika a kam Solana skutočne smeruje. Výhodou Solany nie je len rýchlosť. Je to schopnosť každý rok zrýchlovať. Jej plán funguje na troch úrovniach. Za prvé, základný engine. Prebudovanie engineu s vylepšeniami ako Agave a Alpenglow stabilizuje potvrdenia. Znižuje náklady na validátory a umožňuje viacerým ľuďom prevádzkovať uzly. Za druhé, sieťová vrstva. Optimalizácie umožňujú Solane zvládať obrovskú prevádzku s ultranízkou latenciou. Ideálne pre obchodovanie, platby v reálnom čase a dokonca aj úlohy umelej inteligencie v reťazci. Za tretie, aplikačná vrstva. Nové funkcie ako je súkromie, podpora ZK, likvidita viacerých kolaterálov a odolnosť voči MEU umožňujú Solane prevádzkovať komplexné DeFi, tokenizované aktíva z reálneho sveta, predikčné trhy a rýchle spotrebiteľské aplikácie. Nejde o jedno číslo alebo referenčnú hodnotu. Solana vstupuje do cyklu samozrýchlujúceho sa rastu a bude silnejší, rýchlejší a škalovateľnejší reťazec, ktorému sa len málo ktorá spoločnosť na prvej vrstve môže rovnať. Mnoho ľudí sa zameriava len na TPS, ale vylepšenia spoločnosti Solana majú vplyv na reálny svet. Alpenglow vydáva potvrdenia super rýchlo. Za menej ako 150 milisekúnd, takmer rovnako rýchlo ako centralizovaná burza. DeFi je teraz takmer okamžité, čo otvára dvere k vysokofrekvenčnému obchodovaniu, mikroplatbám, hazardným hrám a plynulému obchodovaniu v reťazci. Firedancer je úplne nový validátorový klient, vytvorený od základov, schopný spracovať milióny transakcií za sekundu. Viacerí vysokovýkonní klienti zlepšujú odolnosť siete a umožňujú Solane podporovať globálne platby a ekonomiky riadené umelou inteligenciou. Ďalšie vylepšenia ako kontrola preťaženia a optimalizácia transakcií sa osvedčili počas ICO pump v hodnote $500 miliónov a to za len 12 minút. Ak sa pozrite iba na poplatky alebo objem na DEX, Solana vyzerá slabo. Ale to je len krátkodobý šum. Šialenstvo obchodovania s memečkami sa ochladilo a perpetuálne kontrakty absorbovali likviditu. Skutočným príbehom je TVL a stablecoin. TVL vzrástol v 3. štvrťroku o 26% a ponuka stablecoinov spoločnosti Solana sa tento rok takmer strojnásobila. To je skutočná príľnavosť používateľov a kapitál zostávajúci v reťazci. Nízke poplatky, vysoká likvidita a vysoká prístupnosť robia zo Solany kľúčový reťazec pre stablecoiny. Používa ho dokonca aj Western Union. Maloobchodná aktivita sa síce ochladila, ale základná vrstva je silnejšia ako kedykoľvek predtým. Krátkodobý pokles skrýva dlhodobý rastúci trend. V 3. štvrťroku bol staking v centre pozornosti na Solane. TVL zrastol o viac ako 50%, pričom na čele stali Binance, Bybit a natívne projekty ako Sanctum. Kapitál sa presúva z rizikovej špekulácie do stabilných výnosových pozícií. DEX a DeFi TVL rastli v USD, ale z hľadiska SOL sa používatelia stiahli. Ďalší znak toho, že humbug okolo obchodovania s memečkami sa ochladil. Orca stále dominuje ako najefektívnejší DEX a Solana dostáva najrastejším hlavným reťazcom, pričom transakcie stoja len niekoľko centov. Ekosystém sa nezmenšuje, preusporiadáva sa a bude stabilnejší a udržateľnejší základ. Investovanie rizikovým kapitálom je hlavným signálom pre budúcnosť Solany. V 3. štvrťroku sa vďaka veľkým projektom podarilo získať značný kapitál. Rajku $13,5 milióna na likviditu v reálnom čase a mosty medzi reťazcami. Bulk trade $5 miliónov na burzu Perpetuals na inštitucionálnej úrovni. Míly s gamifikovanými predikčnými trhmi. Hilo buduje výnosné stablecoiny. Mísička už nefinancujú memečka. Budujú finančnú a infraštruktúrnu chrbticu Solany. To je najsilnejší prejav dôvery, aký môže reťazec získať. A teraz sa poďme pozrieť, kam sa Solana vyberie. Práve sme si otvorili graf Solany a teda nevyzerá to vôbec pekne. Keď sa pozrieme na denný graf, tak tu vidíme klesajúci kanál, z ktorého nám Solana vypadla reálne. Keď sa na to pozrieme bližšie, tak vidíme, že ako už sa prepadla supportná úroveň. Samozrejme sa ešte môžeme vrátiť, ale čo by som chcel vidieť,
Na týchto bodoch som chcel vstupovať do longu. A s tým, že čo by som ja očakával reálne, čo ja by som chcel vidieť z tohto hľadiska, je na tejto úrovni, vám to označím tuto. Tuto máte sumy 124,89 až 124,46, kde som vstupoval do longu. Čo by som chcel vidieť je niečo takéto. A take profit na 135 USD, zvýrazním vám to rovnou čiarou, aby to bolo jednoducho vidieť. Tak, zelená. A teda dal by som to priamo na 135, to si viete tu takto zmeniť cez nastavenie. A koordináty znamená 135, aby to bolo presné. Ako som povedal, vstup niekde tu tuto máte tie modré čísla 124,89 až 124,46, samozrejme ako sme teraz nižšie. Tak a čo sa týka nejakého stop lossu, tak by som to bral veľmi konzervatívne, keďže je pravdepodobnosť, že môžeme ísť nižšie. Stop loss by som dával na túto úroveň, po tento swing. Označím vám to červeným, čiže stop loss 119,41. Ak prelimíme túto úroveň, tak čo sa stane je určite pravdepodobne, že ďalšia zastávka nebude hore, ale posmierujeme rovno sem na ďalší level 110 USD, čo je ďalšia silná psychologická úroveň. Solana sa neprepadá kvôli tomu, že by bola zlá, ale padá nám celý trh aj s Bitcoinom. Bitcoin teraz práve narazil na sumu $80,000. Najväčším rizikom Solany v súčasnosti nie sú výpadky ani konkurencia, je to príbeh, ktorý o nej ľudia rozprávajú. PanFam preslavil Solanu memečkami a špekuláciami. Ziskový, ale nálepka kasínová sieť sa stále drží. Mediteam, špecializované reťazce spochybňujú jeho kľúčové oblasti. Hyperlikvidné pre páchateľov, Base pre spotrebiteľské aplikácie, Plasma Stable pre stablecoiny. Solana potrebuje nový príbeh. Pumpové živé vysielania presahuje rámec mémov. Experimenty s riadením metadata alebo Tollyho vysokovýkonné finančné nápady. Ktorýkoľvek príbeh zvíťazí, určí pre Solanu identitu pre ďalší cyklus. Keď spojíte technológie, kapitálové toky a správanie trhu, jedna vec je zrejmá. Solanová krátkodobá slabosť je len kozmetická. Tretí štvrťrok ukazuje silnejšiu základnú vrstvu, hlbší ekosystém a zrelšie zloženie používateľov. Konkurenti sa môžu snažiť, ale Solana je už teraz dostatočne rýchla, lacná a stabilná na to, aby poskytovala prvotriedny zážitok. Vývojári neustále stavajú, ekosystém rastie a Solana sa nerozpadá. Konsoliduje sily pre ďalšiu dôležitú fázu. Solana neskončila. Pripravuje sa na to, čo príde ďalej. Dnešné video máme za sebou. Ak chcete vidieť obchody alebo analýzy, pridajte sa na môj Telegram. Kliknite na prvý odkaz v popise, vidíme sa tam. Prihláste sa na odber, aby ste nič nezmeškali, žiadny nový obsah a dajte like, ak sa vám toto video páčilo. Uvidíme sa pri tom ďalšom.